hasičského zboru. A bolo odštartované pre dobrovoľný hasičský zbor Zbora v kategórii... Záber, poď! Na krajskej súťaži, ktorá sa koná tu v Trenčianskych Bohuslaviciach 25.6. a kde sú zástupcovia všetkých 9 okresov zo 4 disciplín, zo 2 disciplín a 4 kategórií. Záber! Na požiarnom útoku vidíme na Záber! číslo 1, to je dráha, ktorá má modrú nádrž, že rozhodcovia zvolili posledný Poď Janko, záber! základňu, aby sme mohli odštartovať aj prvý požiarny útok, ktorý nám predvedú dorazcenky z dobrovoľného hasičského zboru. Dobre, záber! Ktoré majú štartové číslo 1, sú zástupkyňami okresu Poľská Bystrica. Ale na to bude Pekne Maťo, záber, hop! Afriky dorazcencov zo zbory. Pretekári práve prebiehajú posledným 8. úsekom. Klid. My sa ideme pozrieť na prvý dosiahnutý čas dnešnej štafety Záber Jožko! dobrovoľného hasičského zboru Zbora. Čo to slede? Keď niekto stane, môže byť dobrý. Keby sa ani tak dlho pripraviť sa, pozor! Sa aj nezastaviť.